Vážené dámy a páni, milí priatelia, dnes sme sa na tomto mieste mali stretnúť s pánom prezidentom a štátnymi tajomníkmi ministerstva školstva a vnútra, aby sme spoločne otvorili otázku vzdelávania ako kľúčového piliera integrácie Rómov na Slovensku. Úprimne som veril, že dnes spoločne pomenujeme problémy, ktoré v tejto oblasti máme a deklarujeme vôľu a odvahu ich riešiť. Bohužiaľ, tešil som sa zbytočne. Neúčasť vysokých štátnych úradníkov nemala by ostať len tak bez nejakého komentára. Myslím si, že teraz poviem názory mnohých ľudí v tejto miestnosti. Vyjadrujeme rozhorčenie nad tým, že večer Petrovi Polákovi oznámia všetci títo ľudia, že sa konferencie nezúčastnia. V posledných dňoch ste zaznamenali rozhodnutie súdu ohľadom policajtov v Košiciach, ktorí sú oslobodení, týrali rómske deti. Aj takéto rozhodnutie súdu je len odrazom alebo obrazom toho, ako to v našej spoločnosti je. Ak by som mal zhrnúť našu prácu, našu filozofiu, zhrnúť to niekoľkých slov, boli by to tieto. Zodpovednosť, odvaha a príležitosť. Zodpovednosť postaviť sa k rómskej problematike čelom a konštruktívne. Odvaha prijímať aj ťažké rozhodnutia, nepopulárne rozhodnutia. Systémové zmeny, na ktoré doteraz politici nemali žalúdok. Príležitosť, to, že sme opäť ako jediná krajina v Európskej únii, ktorá dostala od komisie dôveru a získala špeciálny balík peňazí na riešenie rómskej problematiky, to je príležitosť, ktorá sa už nemusí opakovať. Mám na starosť pomáhanie problematiky detských domovov na Slovensku. Deti sa majú teda vzdelávať úplne teda od 0. ročníka, ako to tu bolo spomenuté, aby teda neboli zanedbané, aby tá ich vzdelanosť potom napredovala. Školstvo na Slovensku je veľmi rozdeľujúce, veľmi triedi deti do rôznych kategórií. To sa ukazuje ako keby slepá ulička a taká strata perspektívy pre mnoho detí. My sa ako 19-20 roční a sú na úrovni absolventa 4. ročníka základnej školy. Podporili sme projekty, ktoré sa dotýkajú eliminácie neoprávneného zaraďovania rómskych detí do špeciálnych základných škôl. 7000 detí je súčasťou projektu, ktorý súvisí s tým, že sme posilnili základnú školu o tým ľudí, ktorí dnes pracujú v špeciálnych základných školách, preto aby každá jedna základná škola bola pripravená pracovať s akýmkoľvek dieťaťom, teda aj s dieťaťom z rómskej osady. Jednoznačne si myslím, že pre deti zo sociálne znevýhodneného prostredia by mali byť rómski asistenti. Samotní zriadovatelia alebo predstavitelia škôl si veľmi pochvaľujú napríklad prácu pedagogických asistentov. Ja som presvedčený, že sa podarí získať zdroje aj na ďalšiu, by som povedal, prácu týchto asistentov a že neskôr bude aj táto činnosť zaprogramovať do školského zákona. Som veľmi rád, že sme dali príležitosť 3000 rómskym deťom v materských školách na lepšiu budúcnosť. Všade tam, kde sme dali príležitosť rómskym deťom absolvovať materskú školu, tak tie výsledky už dnes môžeme aj vnímať. Prvý projekt, do ktorého sme sa zapojili, bola výzva na vybudovanie modulovej materskej škôlky. Je dobré, že sme začali s budovaním takejto škôlky, že sme ju dokončili. Tie deti, keď nebudú chodiť do materských škôlok, tak prídu do prvých tried nezaškolené, nevzdelané. Venujeme sa najmä predškolskému vzdelávaniu týchto detí, lebo tam vidíme veľké nedostatky. V danej komunite by zlepšila najmä predškolská výchova a väčšie možnosť venovania sa týmto deťom, ale zároveň aj vyučovanie a doučovanie týchto detí, ktoré realizujeme v našom komunitnom centre a myslím, že to veľmi prospieva. Pôsobím 18. rok ako riaditeľka materskej školy na Luníku 9. A všetkým deťom predškolského veku by veľmi pomohlo, keby bolo nejak odburané školné. Je tu veľká skupina detí, ktorá žije na hranici životného minima a tieto deti musia za školné platiť. U nás konkrétne je to 15 eur a plus strava 5, takže 20 eur je pre rodiča nieraz veľmi veľa a nemôže sa dovoliť nosiť dieťa do materskej školy. Nepochybne je pre štát lacnejší, ak pošlem dieťa z rómskej osady do materskej školy, ako ho potom neustále živiť v sociálnom systéme. Zodpovedné rozhodnutia
od mnohých rómskych rodičov z rómskych osad neprichádzajú. Je na rodičoch, či dá svoje dieťa do materskej školy alebo nedá. Preto je na čase rozmýšľať nad tým, či nie je potrebné, aby štát urobil mene Slovenska, mene týchto detí rozhodnutie. V Maďarsku zavedli povinnú materskú školu pre všetky deti. Ale máme tu iný príklad z Dánska, ktorý hovorí o tom, že povinná materská škola je zavedená iba pre niektoré deti. Ja mám osobnú skúsenosť s nultým ročníkom v našom meste a viem, že my sme museli pracne prehovárať rómske matky, aby si dali deti do nultého ročníka. A raz prišli, raz neprišli. Dokonca tento rok vôbec nemáme naplnený nultý ročník a ja skôr sa prihováram za ten model, ako prezentoval pán splnomocnenec, za tú povinnú predškolskú výchovu, pretože toto považujem za systémový krok v ďalšom vzdelávaní rómskych detí. Viem, že aj keď sme v rámci našich obmedzených kompetencií urobili maximum, zďaleka to nestačí. Pilotné projekty už zďaleka nestačia. Potrebujeme, aby sa do tohto problému celou svojou váhou vložil štát. Ide o celú generáciu rómskych detí, ktorých budúcnosť môže vyzerať inak, než sme boli doteraz zvyknutí. Úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity bude odporúčať Slovensku, štátu aj parlamentu, aby zaviedli teda systémy opatrenia, ktoré sa budú dotýkať povinnosti detí zo sociálne znevýhodneného prostredia chodiť do materských škôl, povinnosti, aby deti zo sociálne znevýhodneného prostredia boli súčasťou celodenného výchovného systému a povinnosti, aby tieto deti naozaj skončili svoju vzdelávaciu púť nie v 5. ročníku, ale kvalifikáciou, ktorá je vstupenkou na pracovný trh. Ďakujem.